Už po 14. krát sa v sobotu 10. mája v Kátove stretli predovšetkým milovníci a vyznávači kvetín na tradičnom podujatí nazvanom Kvetinové dni. Medzi návštevníkov aj tento raz zavítalo niekoľko vzácnych hostí. Starostka obce Terezia Kučerová tak mohla na oficiálnom otvorení privítať ministra školstva Dušana Čaploviča i poslankyňu Európskeho parlamentu Katarínu Nevedialovú. Odovzdať svoje pozdravy prišiel ako každoročne podpredseda Trnavského samosprávneho kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal. Medzitým centrum obce naplno ovládol čulý ruch a predovšetkým špecializovaný jarmok zameraný na záhradníctvo. Predajcovia lákali pestrým výberom záhradných rastlín, črepníkových, umelých i sušených kvetov, ale tiež sadeníc, okrasných drevín a kríkov. Svoje výrobky predstavili a ponúkali majstri ľudových remesiel, košikári, rezbári i drotári. Každoročnou súčasťou kvetinových dní sa už neodmysliteľne stali rôzne výstavy či prednášky odborníkov. Návštevníci mohli okrem iného opäť obdivovať bonsaje, ktorých krásu i tvarovanie predstavili členovia bonsai klubu Juniperus Holíča. Pozornosť viacerých lákalo tiež rezbárske sympózium s ukážkami zručností majstra tohto remesla, Holíčana Martina Časa. Ďalší si mohli prezrieť výstavu obrazov či zúčastniť sa na prednáške Zuzany Juríčkovej s výstižným názvom Včelie produkty, zdroj zdravia a poznania sily prírody. Usporiadatelia mysleli aj na tých najmenších, pre ktorých pripravili opäť niekoľko zábavných atrakcií. Program celodenného podujatia, ktorý moderátorsky sprevádzala Veronika Červinková, organizátori pripravili tak, aby si mohli vybrať návštevníci všetkých vekových kategórií. Po vystúpení detí Kátovskej materskej školy a tanečnej skupiny Taxi zo Skalice sa o dobrú náladu postaralo viacero hudobných skupín rôznych žánrov. Hrať a spievať prišli folklórny súbor Skaličan, duo Yamaha, pop-funk soulová kapela King Shaolin, poprokový The Smiles z Holíča a duo Miniband zo Smrdák. Uvoľnenú atmosféru ponúkla už tradičná večerná tanečná zábava.